Obyvatelia Revúcej majú strach o svoje deti. Už dlhší čas sa sťažujú na výčiny rómskych spoluobčanov. Včera večer napadli mladý pár. Obaja utržili nepekné zranenia. Ani jeden z nich vraj už večer na ulicu nevyjde. Partia 20 Rómov podgurážených alkoholom. V týchto miestach napadla len 16-ročnú Ivetu a jej priateľa. Dievčaťu so sklenenou fľašou dorezali tvár. Michal išiel so svojou priateľkou do obchodu, keď na nich mala zaútočiť partia opitých mladíkov. Takmer 20 útočníci mali bezhlavo kopať a byť oboch mladých ľudí. 16-ročné dievča je dorezané a na tvári má niekoľko stehov. Zašívané okona. Miestni Rómovia sa ale bránia a tvrdia, že k žiadnemu útoku vôbec nedošlo. Pochybujem, že by to Róm spravil. Tu prosím vás, by sa to nestálo. Tu nie sú takí Rómovia, že by to urobili. Nakoniec však sami Rómovia priznali, že v meste predsa len k niečomu dôjsť mohlo. Takí mladí sú, tak pijú a toto, no a môže stať, že za čo urobili. No. Polícia po páchateľoch stále pátra. Obyvatelia Revúcej ale žijú v strachu. Boja sa, že útok sa môže zopakovať. Z Revúcej pre televíziu JOJ Martina Molčanová. Dráma sa odohrala v priestoroch základnej školy. Útočníci sa chceli dostať dovnútra za každú cenu. Partia mladých ľudí sa vracala z firemnej akcie. Pred ubytovňou sa stretli s miestnymi Rómami. Tí na nich najskôr zaútočili slovne, neskôr sa strhla bitka. Niečo evidentne vadilo na nás, tak sa do nás proste pustili. Sme sa tam s nimi pobili v miestnosti. Môjho kamaráta mlátil na zemi, chcel proste úplne doraziť. Po bitke Rómovia odišli. Mladých ľudí však to najhoršie ešte len čakalo. O pár minút sa útočníci vrátili naspäť. Dobíjali sa dovnútra, úplne boli vyšinutí. Zabijeme vás. Potom si došli, teda tvrdí, aj niekto videl motorovú pílu, že vytasili tí, čo rozbili dvere. Keď zdemolovali aj druhé dvere, ocitli sa vo vnútri. Ľudia, ktorí tu boli ubytovaní, vedeli, že je zle. Sa zabarikadovali v jednej miestnosti. Skrine sme dali proste za dvere, lebo ich úplne roztlkli. Ak sme držali tie dvere, tak mi medzi prsty prerazili tú hrubu, čo nám mohla mať priemer asi 2 cm, takže nebola to moc sranda, alebo 3. Dráma trvala pol hodinu, skončila až po príchode polície. Ja som sa normálne pripravovala už na to, že oni tam vtrhnú a ja skrátka už som vedela, že sa hodím na zem a proste som sa zmierila s tým, že ma úplne dorazia z toho tyčo. Policajti na mieste zadržali všetkých útočníkov. Polícia začala trestné stíhanie vo veci pokusu porušovania domovej slobody. Páchateľom hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Pre televíziu JOJ Pavol Čertík. 12-ročný chlapec dorezal svojho spolužiaka. S nožom v ruke sa bili deti na základnej škole v Plaveckom Štvrtku. Jednému z nich museli ošetriť rozrezanú ruku na chirurgii. Neviem, ešte idem teraz na políciu a neviem, ako sa to bude riešiť. Takto zareagoval otec na otázku, ako vyrieši problém so synom, ktorý sa v škole pobil s ostrým nožom v ruke. Prečo si to urobil, nepovieš nám? Chlapec zaútočil na svojho spolužiaka a skončil až po tom, čo mu spravil 2 krvavé rany na ľavej ruke. Pobili sa chlapci, prosím vás pekne a napútek, zbytečnú z toho bublinu. Incident sa stal cez prestávku na školskej chodbe. Ako sa dostal do budovy, nôž nechcel nikto prezradiť. Útočník ho vraj jednoducho našiel, no a odniesol si to spolužiak, ktorý hádku ani nevyprovokoval a len sa do nej priplietol. Pacienta sme dnes do Malckej nemocnice na chirurgické oddelenie prijali, bol ošetrený, jeho stav je stabilizovaný. Napadnutý chlapec sa vylieči a vráti do školy najskôr o 10 dní. Útočník môže pokračovať vo vyučovaní už zajtra, keďže maloletý polícia ho v zmysle trestného poriadku nesmie stíhať. Obec však chce podobným prípadom predchádzať. Odstrániť byrokraciu pri splnení podmienok na umiestnenie detí do sociálnej starostlivosti. Výtržnosti sú v škole na dennom poriadku, nepomáhajú ani špeciálni pedagógovia. Problém je vraj v miestnej rómskej kolónii, ktorú iba pred 2 dňami navštívil aj minister vnútra Daniel Lipšic. Prisľúbil posilnenie obvodného oddelenia polície a častejšie hliadky v uliciach. V škole je dnes už vyše 80% rómskych žiakov, no a po obci sa už šepká aj také riešenie, že by sa táto základná škola zrušila a deti by sa z nej integrovali do okolitých škôl. V Krompachoch na Spiši fetujú desiatky malých školákov, ale aj deti v kočíkoch. Takúto šokujúcu správu nám dnes potvrdilo vedenie mesta a učitelia. S týmto problémom si tam už nevedia poradiť. Deti totiž riedidlo s toluénom fetujú nielen doma, ale aj na ulici, ba dokonca v škole. Nafetovaní školáci sú v Krompachoch problémom už roky, no teraz to vraj presahuje všetky medze. Riaditeľka tejto školy je zúfalá. Niektoré deti totiž prídu na vyučovanie a ledva stoja na nohách. Fetoval som ho včera. Bravne učujú, jak fetovali. No a toto sme dnes nakrútili v rómskej kolónii. Fetujúca mládež s igelitovým vreckom pri ústach sa kamerou rušiť nenechala. Jeden dospelý Róm nám povedal, že riedidlo deťom častokrát kupujú vlastní rodičia. Keď mi nekúpia, tak do školy nechodia.
že im kúpia, to idú do školy. Primátorka mesta zažila ešte väčší šok. Ja som videla osobne, že išlo malé dieťatko v kočariku a malo sáčok pod nosom. Malá matka aj on. Tento mladík dovršil vek dospelosti len nedávno. Riedidlo je jeho spoločníkom každý deň. 9 rokov fetuje. V meste hovoria o absolútnej bezmocnosti, v škole už o zúfalstve. Sú nepozorní, vykrikujú, niekedy je tá agresivita u nich. Tá situácia je veľmi vážna a z roka na rok je stále horšia a horšia. Už niekoľko krompašských školákov skončilo kvôli tejto závislosti na liečení. Učitelia ale majú informácie, že po návrate domov sa k fetovaniu opäť vrátili. No a na otázku, kam to tu speje, tunajší ľudia len krútia hlavami a bezradne mykajú plecami. Zo Spiša Ján Tribula, televízia Markíza. Na 10-ročného chlapca zaútočil ceruzkou spolužiak zo špeciálnej triedy. S prepichnutým chrbtom ho musela záchranka previesť na ošetrenie do nemocnice. Našťastie zranenie nebolo vážne. Incident sa stal na základnej škole Važecká. Cez prestávku štvrtáci boli v triede bez učiteľky, keď k ním vtrhla skupina rovesníkov zo špeciálnej triedy. A hovorili, že sa nechceme byť. A potom prišiel taký malý cigán a s ceruzkou ma pichol do chrbta. Bez varovania ho zozadu pichol tak silno, že sa ceruza zlomila. Jakub to oznámil učiteľke, ktorá hneď privolala záchranku i policajtov. Až v nemocnici mu z rány vybrali časť zlomenej ceruzky. Tá našťastie neprenikla hlboko. Lekár sa vyjadril, že je poškodený sval. Iba zo začiatku ma to štípalo, teraz už nie. Jakub doteraz s nikým konflikt nemal, no tvrdí, že takýto fyzický útok bol len otázkou času. Neprispôsobiví žiaci z prešovskej rómskej lokality vraj v škole často vyvolávajú roztržky. Sú nejakí agresívni? Teraz furt sa chcú byť. Prípadom sa zaoberá polícia a sociálnych pracovníkov informoval aj riaditeľ školy. Priznáva, že žiaci s poruchami správania im spôsobujú nemalé starosti. Ustražiť tieto deti niekedy nie je možné. Škola po dnešnom incidente sprísni dozor cez prestávky. Ďalšie opatrenia chcú prijať na mimoriadnom rodičovskom združení. A jednoducho sa to musí riešiť, pretože vlastne sú ohrozovaní ostatní naši žiaci. Násilie si nachádza cestičke medzi detí a mladistvých. Svedčí o tom prípad Zuzovskej Panice v Rimavsko-Sobotskom okrese. Pre 10 eur tam zbili iba 6-ročného chlapca. Útočili 15 a 13-roční školáci. Dvaja mladí bitkári si 6-ročného Filipa vystriehli za bieleho dňa v strede dediny. Zatiahli ho na túto autobusovú zastávku a tam ho začali byť. Tuto ma vyvetri a hodili ma na to aj ma kopali. Kde ťa kopali? Do nohy. Mám tuto poškliabate. Chlapec mal pri sebe 2 10-eurové bankovky, ktoré dostal k narodeninám od starých rodičov. Jednu z nich mu bitkári vzali. 10 eur. Jeden ho chytil a druhý mu preceral. No. A tak mu vybrali mu obidve bankovky a jednu mu naspäť vrátili. 15-ročného Rolanda ani 13-ročného Petra sme dnes v dedine nenašli. Rolandová matka ale tvrdí, že jej syn chlapcovi neublížil. Povedala som môj syn, že Roland, naozaj je to takto bol, že mama, ja nebola som. Ja som iba len videla som, ale ja nebola som. Nie prvý raz sa to stalo. Aj nože odnosili, udice odnosili, vydierajú normálne. Keby záležalo odo mňa, tak vy zmiznete to. Príde môj muž domov, uvidíš, čo bude. Celý incident na zastávke nasnímala obecná kamera a záznam vinníkov usvedčil. 13-ročný Peter ešte nie je trestnoprávne zodpovedný. 15-ročného Rolanda stíhajú za lúpež na slobode. Za takýto zločin spáchaný na chránenej osobe hrozí trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov. Keďže obvinený je mladistvý, hrozí mu iba polovičný trest. Incident sa odohral na tejto ulici. Bitkárov zachytila kamera, ktorá má snímať, čo sa deje na námestí. Bolo zjavné, že tam dochádza k neskutočne tvrdému fyzickému útoku voči dvom osobám, dvom mladým mužom. Útočníkov bolo viacej. Agresori stále pokračovali v útoku, aj keď už obaja chlapci ležali na zemi. Ak by sa bitka odohrala v tichej uličke a polícia by nezasiahla včas, obete by asi dopadli oveľa horšie. Došlo k takému neskutočnému zásahu tých útočníkov, ku ktorým sa pridala následne ďalšia skupina, takže tých páchateľov tam bolo enormné množstvo. K miestu prišla jedna hliadka mestskej a jedna hliadka štátnej polície. Zadržať všetkých páchateľov bolo pre nich prakticky nemožné. To je dokopy 4 ľudia a tí samozrejme na taký počet ľudí, ako tam útočil na týchto dvoch úbožiakov, bol nepostačujúci, ale tých najaktívnejších zadržali. V súvislosti s touto vecou sme prijali trestné oznámenie, ktoré preverujeme. Mladíkov museli ošetriť v nemocnici v Galante. Vravia, že na nich muži zaútočili bez akéhokoľvek dôvodu.
Pred rokom si rybári všimli odstavenú škodovku na brehu rieky Poprad neďaleko Krížovej Vsi. Keď tam už stála zamknutá, druhý deň zavolali políciu. Následne prehľadali okolie auta a rieky Poprad. K policajtom sa pridal aj tento muž. Po niekoľkých minútach práve on našiel vo vysokej tráve mŕtvého 72-ročného Juliusa. Nález bol o to strašnejší, že muž bol Juliusovým synom. Bol dlhšie mimo, tak potom sme ho išli hľadať. Syn vedel len toľko, že otec šiel na prútie, pretože plietol košíky, a ako by toho nebolo málo, obhliadajúci lekár potvrdil, že Julius zomrel násilnou smrťou. V oblasti hlavy mal mŕtvy muž niekoľko rán spôsobené tupým predmetom. Kto siahol Starčekovi na život a aký mal na to dôvod? Na tieto otázky hľadali odpovede policajti a po niekoľkohodinovom zaisťovaní stôp začali po vrahovi intenzívne pátrať. Už po 4 dňoch od strašného činu doviedli policajtov stopy do neďalekej rómskej osady, kde zo skutku obvinili 24-ročného Mareka. Ten Starčeka zabil len preto, že mu odmietol dať háčik na chytanie rýb, na ktoré aj tak Marek nemal povolenie. A toto je Juliusov vrah. Marek bol tak krutý, že Starčekovi kameňom rozbil tvár aj hlavu. Nechal ho v tráve umierať a odišiel domov. Na druhý deň sa na miesto vrátil a Juliusovi ukradol čižmy údicu. Pokračujeme neuveriteľnou sexuálnou drámou matky a dcéry z obce Kameňany. Iba 18-ročný mladík tam prinútil dôchodkyňu k orálnemu styku. To všetko pred očami jej 90-ročnej matky. Deviant pritom už za podobný skutok sedel vo väzení, odkiaľ ho prepustili po 7 mesiacoch. Znásilniť a kradnúť. Pravdepodobne s takýmto úmyslom vošiel do domu mladý páchateľ. Obe ženy nám porozprávali, čo sa v osudnú noc udialo. Hneď pristúpil ku mne, jednou rukou pod krk ma chytil a druhou zapchal nos. Svojej 90-ročnej matke však stihla zakričať, aby ho poliala vodou. To zabralo a prestali ju škrtiť. Potom však prišiel šokujúci návrh. Môžem povedať, ako povedal? Ako povedal, chceš alebo cucať? S dôchodkyňou sa 3-krát neúspešne pokúsil o pohlavný styk. Žena priznala, že mladík mal problémy s erekciou. Potom ju prinútil k orálnemu styku. Ja som povedala, že som to ešte nerobila, že to len francúzsky robia. A on mi povedal, že aj v Kameňanoch to robia. Sexuálne násilie na 67-ročnej žene trvalo asi 2 hodiny. Na všetko sa musela prizrať jej matka. Julius potom s nožom v ruke obidve ženy prinútil, aby pojedli tabletky a zapili ich alkoholom. Ukradol im aj finančnú hotovosť a hrozil smrťou, ak to niekomu oznámia. Policajti ho chytili ešte v ten deň, keď ženy podali trestné oznámenie. Nám sa ho podarilo nakrútiť ešte v januári tohto roku, keď bol obvinený za podobné skutky. Vtedy sa vlámal do domu tejto 90-ročnej starenky. Tu 2-krát ovalil sekerou, pridusil ju vankúšom a pravdepodobne sa ju tiež pokúsil znásilniť. Vtedy putoval do väzby. Začiatkom októbra tohto roku ho však po 7 mesiacoch prepustili. V dedine odvtedy vládol strach. Vidíte, pustia ho von. Ja neviem, prečo takého pustia von. Ešte raz a posledný krát, ja vás prosím, aby ste nevyvolávali neznášanlivosť. A ja vás prosím, v mene všetkých týchto občanov, aby ste povedali, ako chcete zabezpečiť slušný a pokojný život v obci Šarišskej Michalany potom, ako stane to odídeme. Ale nie cez megafóny. Teraz to povedz, ľudia. Aj to všichni slyší. Povedzte to nahlas, ako ich chcete zabezpečiť pokoj v domovoch a bezpečnosť. Samozrejme zákonnými spôsobmi. Zákonnými spôsobmi. Chcete porušovať zákon? Kto tu porušuje zákon? Či neporušuje zákon? Že tu rozprávam to, čo si ľudia myslia? Si deti! Fuj! Nemáš tu povedať? Nikoho nežia pred tými blázni! Hamba! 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 Preukázané, že ste sa dopočuli. Vstupte.